Môžete. Je druhý diel zo záhrady. Druhý záhradný diel. Nový diel relácie Deka. A ja som Jopo. No môžeš, strih. Ja si to strihnem sama. No a teraz už hoved. Ale nevieš, čo môžeš. Tak jedna druhej dajte facku, aby ste sa upokojili. Také spodne. Dobrý deň. Čaute. Dobrý deň, ako sa máte? Máte chleba? To bola špinka. Čaute. A je to. Nie, mám začať asi nie, že je tu druhý diel. Dobre, 3, 4, čaute. Ahojte. A je tu druhý diel zo záhrady. Nedáč na to. No takže, niektorý zavriem ty zipsy. 1-1, nejakože outfit a tento text spoločne, úvod. Chceš povedať ty, či ja? Asi ty, lebo ja to pri úvode vždy toto. No hovorte niečo, potom vám to ukážem. Jaj, to totiž. Ale to je skúška. Ahojte. Čaute. Keďže sa chystáme na ďalší, čo mám povedať, piatok. Teraz vám ukážeme pár z našich najobľúbenejších, neviem, svoje hity. Tačam a teraz niečo hovor. Vítajte v tomto videu. Dneska vám ukážem, ako zežrať toto ovocie. Nech sa páči. Ave Cezar. Ahojte, ale môžeš go Ave Cezar. Čaute. No. Natáčam. No hovor. Vidíte, by ma puso komandovala. Ty vo videu. Tak to bude video? Čo, chcete ísť do videa hovoriť? Som ho pustil teraz a neviem, čo mám vypnúť, alebo čo? Ale nie teraz vypni. Okay. Čo už ideme, to rýchlo. Tak to je hudba. To nakončíme teda na to, jak sme tam zahrali. To bude teraz lingále. No páchať, lebo vchod za dvere, lebo ja to začal prečítam. A ťa tu za uši dotiahnem pre to video. Hovorte ešte dačo. Ahojte, zdravíme vás z blízkeho Pagu. Tak vítame vás pri dnešnom žrebovaní, ktoré sme sa rozhodli uskutočniť. Ďalej ideme. Počkaj, bo moja kamerka. Môj. Ale hlavu nemôžeš, ale vlasy môžeš dať. Daj to tu. Brangy. Ale natáčam. Natáčaš to? To natáčaš? To natáčaš? Tak to tam nehaj. To si
sa nazvu, hej. Čo? Na zdravie. Vieš, vieš. No a... A viete, jak to má kraja? Nožíkom. Má veľké rohy, teraz vás mám tak, že asi po brucho. To nám stačí, nemusí byť. Hej, hej. No dobre, môžeme ísť. Počkaj. Asi budú trošku. Iha? Ako dlho tam bol? 700. Iha? Ticho, len sa rozlučíme a môžeme potom sa... Rob nejaký spev. Abrakadabra. Dobre, ticho. Ide, čo sa... Som sa týždeň neholil. Výsledok, no aha. Dobre. Ja Tam dlhšie. a teda, že Kukuričné pole. čo by ste chceli vidieť na budúce? Sme sa rozhodli. Rozhodli vám ukázať doplnky. Naše oné. Dal najviac. Tej, čo dala jednotky? Takže hej. Dámy, po včítaní vašich hlasov Však to je jasné, jak inak, keď jej dal toľko bodov, nemá šancu vyhrať z tých. hodnotenie na svoje body. Oni ju zajebu teraz, ne? Ten tá ubije to veľkou kabelkou. To mi jej nejde odfodiť. Taký filter, že viac nedá na to.